V Národnom parku Nízke Tatry nasadili do boja s likožrútom chemikálie. Napadnuté lesy postrekujú pesticídmi. Lesníci tvrdia, že tak zastavia premnoženie podkôrnika. Ochranári to však považujú za absolútne nepriateľné. Pesticídy vraj ohrozujú aj turistov, a to navyše počas letnej sezóny. Lesníci považujú pesticídy za jeden zo spôsobov, ako zachrániť smrekové lesy. K radikálnemu spôsobu chemickými postrekmi pristúpili na vybraných lokalitách celého Národného parku. Teplička, Čierny Váh a Malužina. Dochádza k ochrane chemickým postrekom jednak pozemne a jednak letecký. Ekologickí aktivisti považujú postreky pesticídmi uprostred letnej sezóny za nepriateľné, najmä s ohľadom na turistov. V prípade, že zbierajú alebo budú zbierať lesné plody, môže dôjsť k vážnemu ohrozeniu ich zdravia. Lesný úrad už vydal zákaz vstupu do najviac ohrozených dolín. Chemické postreky schválila aj štátna ochrana prírody. Nehovoríme, že chémia je výhodná pre to územie, ale je rozhodne lepšia, ako keby sa nič nebolo robilo. Lesochranárske zoskupenie Vlk už podalo trestné oznámenie na lesníkov v Nízkych Tatrách. Dôvodom má byť nedostatočné informovanie verejnosti o nebezpečných postrekoch. Bežný turista nemá šancu vedieť o tom, že k niečomu takémuto dochádza. Na začiatku každej cesty je tabuľka zákaz vstupu. Lesníci budú v Nízkych Tatrách striekať pesticídy ešte minimálne 7 až 8 týždňov. Potom nasleduje ochrana lehota 28 dní pre bezpečnosť zdravia. Turisti by sa v tomto čase nemali v lese pohybovať. Ivana Radkovská, Slovenská televízia.